Takže zdravím vás tu u môjho ďalšieho videjka. Jo, mené Vejs, dúfam, že sa vám toto videjko páči. Nezabudni like, odberať zvoneček. A som tu s Filipom. Pozdrav. Čaute. Dobre, tak ideme hrať a poď. O tejto hre je, že Pick a Side sa volá. Pick a Side, akože Side si dá. Dobre. No. Be eaten slowly by Eat snake. slowly. Be eaten slowly by piranhas. Ja by som jedol toto pirany. Nie, ja by som nechcel byť akože eaten snake Dobre, pomaly. tak ja idem na Radšej piranhas. pirans by som bol pomalý. Lebo vážne nechcem byť zabitý snakeom. Lebo akože hadom, vieš. Let's go! Let's go! Special round. Oh! Ja poďte sem. Kamo, ja som dostal! Lol. Ouch! Don't kill me! Don't kill me, I'm family friendly. Yes, families. Ale Dority. Zabíjaj. Ich. Juchu, dostali. Auč! Ona má tu nejaký ultra meč. Ale to je tvoj teammate. Aha, ja neviem, kde je môj teammate, ak to není. Poď, zabíme ho. Dad, let's go! Zmený. Let's go, chalani. Takže ideme písať zas. No, kamo, poď. Počkaj. Dobre, be the best in the world category of choosing, be able to... Ja by som nechcel byť akože kategórii, kategórii by som dal, že choosing, akože, jakú kategóriu by som si vybral. Ja ti nepoviem, čo Ja som som dal. dal červenú. Sa najdeme proti sebe. Čo? Vy chcete si spievať každý jazyk? Čo? Prečo chcete spievať každý jazyk? Vedieť všetky jazyky? Ty by si kamo nechcel vedieť všetky jazyky na svete? Ne, stačí mi 3. Ja už chalaň, Ja som ťa ešte tomu zabil. kamo. Čo ti dáva? Kto by nechcel rozprávať všetkými jazykmi na svete? Kamaráti. Be healthy. Be helpfully but poor. Ne, ja by som bol Ja púr, to- akože sorry, ale... Počkaj. No. Kámo, ja by som išiel akože do toho modrého, jak ty. Kam si ty išiel? Kámo, prečo byť? Kámo, to sú... Oni chcú len byť proste bohatí. Dobre. Chápem ich, ale tvoje telo bude nezdravé. To nechcel by som. Ja chcem byť zdravé, ja nechcem mať žiadne... Proste... Nemať to strašné. Kamo, oni nechcú pomáhať. Ja nechápem, čo... Kamo, takýto cápek to vybral, kámo. No proste, Takýto kámo, čapek mekači by chcel byť. kámo, však jemu bolo by zlé. Kámo, radšej by som bol zdravý, než akože nezdravý. Kámo, čo je tento za capka? Tento capek má 0 IQ. Kámo, no poriadne si zaslúži tým bičom. Jau. Zabil som ho. Yes. Let's go. Česť. La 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 la.
Bilovet. Ja by som bola akože... Kamo, čo si dal? Ja ti poviem, čo som dal. Uvidíš. Uvidíš aj ty, no. Ja som dal, že B. Let's go, sme spolu. Kamo, Zabite to, idiota. Easy, easy. kamo. Mm. Ja som dal toto. Akože sorry chalani, ale asi toto. Yes, ideme na nich. Na červených hajslov. Kámo, no poď. Jauč, kámo, ty čo ma tu mlátiš bičom? Ty by si mal dostať bičom. Debil. Kámo, kto by ti vole? Toto, kto by si jen to červené vybral, ty vole? Ja tiež nechápem, kámo, bro, kto? Sigma nejaká fejková. Kamo, oni tu nadávajú, ej, čo? Kam, ej, kámo, to je toto, berem toto. Aj keby čo bolo. Kámo, akože kto by vybral tú druhú možnosť? Chalani, čo by ste brali? Toto alebo tamto? To, co je na hovno. Kto by si bral Kto by si bral Diamond a nemôže ho predať? Na čo ti je Diamond? Našťastie? To vôbec. Diamond vôbec není našťastie. To je tak náho. Môžeš iba flexiť. Ne na šťastie domov na výstavku. Na výstavu, more. Ale tak radšej mať waflu, než nemôžem predať diamant. To nedáva zmysel. Kamo, na čo by som mal diamant, keby ho nepredám? Ja som dal kamo waflu. A ja však, kámo, to je lepšie. Ale asi budeme končiť. Ja už myslím. Ale ešte ne. OK, tak toto je jasné. Toto bude hard. Toto je jasné. akože ja som fanúšik obidvoch, ale pre mňa proste môj obľúbených seriálov. Bol som aj na tom kine, takže... Ja som bol tiež, ja som pozeral všetky filmy. A ja od Spider-Man jednotku aj Spider-Man No Way Homeless a tak, no neviem presne mená, ale... Ja som kamo fanúšik Spider-mana. A ja, kamo, to je najlepší proste Marvel. Musí keď povie niekto, že je tento, že napríklad Kapitán Amerika je lepší, tak mám ho chuť podrezať. Akože všetci, ktorí máte radi Kapitána Ameriku, nič proti, ale proste... Ako sorry, chalani. Spider-Man je každého dieťa sa. Áno, kámo, ja som bol na všetkých filmoch. Na všetkých filmoch Spider-mana. Kamo. Kamo,
Ja ako kto by chcel toto. No. Ja by som chcela asi toto. Táto prvá no. Nemôžem povedať, aká to je, ale... Hm, Kamo, To sú pre... sataní. To je čo? Pomôž. Kamo, kto by chcel Kto by si zlíhnuť? vybral? Že akože... Dobre, kámo, to čo robia? Kámo, čo robia, Oni to robia na schvál. čo robia oni so svojím životom, kámo? To keby žeril oni sú akože ľudia. Kámo, im šibe. Oni podľa mňa si len dávajú, že toto, že haha, teraz nám určite úrie, alebo niečo, chápeš, nie? A ja si myslím. Víš, čo myslím? Dáme si ešte poslednú hru, chalan. Ne, dáme ešte trochu viac, no? Prečo to je ako Eagle, kebyže tam pridáš D, tak je to D. No ja môžem povedať, je to Counter Strike, ale chápete. Čapek sa kúkni na moje videjko, tak keď to ty vidíš, tak díky more. Ty si, kamo, ty si. Ty čo? Kámo, ty si, ja ťa nenávidím. Ty vôbec vieš, čo je Hawk? Ani nevieš, že? No, ty si to na random, more. Čo je Hawk? Ani ja trocha neviem. Ale... Ale Ja som myslel, že je Hawk z Cobra Kai. Čo to znamená? Ha? Čo znamená byť Hawk? Ježiši, ja som si hento modré, to Six som si niečím pomýlil. kámo, toto akože, kámo, kto by bral to druhé, tak je poriadne. Kámo, kto vybere... Už som sa zlakol, že si v modrej, kámo. Už som sa zlakol. Kámo, kto by bral... Keby si žral Big Mac 6 hodín, každých 6 hodín, tak by si bol tlstý vole ako hovedo. Však áno, to by si ani nestihol zacvičiť tých pár kil. Radšej ten... Jauč! Kámo, modrí ma zabijú! Debili. Salam aleikum, salama. Salam aleikum. Či, sakra. Kamo, oni idú po mne. Dobre, chalani, bude video končiť, hej. Aha. Dobre, tak dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, hej. Nezabudni like, odber a zvoneček. A tak, no. Tak, hej, zase vám toto videjko páčilo. Tak, čaute!